Ahoj, já jsem Klára z Prémiových madrací a dnes se specialistou Igorem podíváme na madraci Innova Pro, která je navržena pro spáče od 60 do 100 kg. Igi, ty jako specialista, pojď nám říct něco víc k této madraci. Matrace Innova sú špeciálne ortopedické matrace vyvinuté pomocou ortopédov a fyzioterapeutov. Jedná sa pravdepodobne o najmodernejšie a najlepšie ortopedické matrace na slovenskom a českom trhu. Igi, ty jako specialista, pojďme říct, čím jsou výjimečné tyhle madrace. Matrace Innova sú výnimočné primárne svojou konštrukciou, a to jak poťahom, tak aj jadrom. Poťah Aeronova je s vysokou obsahou tencelu, perfektne dýchá, odvádza vzdušnú vlhkosť, takže pomáha ľuďom, ktorí sa hodne v noci potia a prehrievajú, aby sa tak moc nepotili a neprehrievali. No a jadro sa skladá z, vlastne je to vrstvený sendvič, sú tam 3 vrstvy. Na povrchu je latex, latex je perfektná, mekučká, elastická pena, je perforovaný, takže skvele dýcha a vlastne tak ako poťah pomáha tomu, aby sa človek neprehrieval, tak ten latex presne tomu napomáha tiež. Pod tým je hybridná pena. Hybridná pena, veľký hit v konštrukcii matracov za posledných pár rokov, pretože kombinujete najlepšie vlastnosti tých top materiálov a vlastne hybridka dokonale rozkladá tlak tela na ten matrác a tým vlastne perfektne pre každé telo nachádza pohodlnú polohu. To je veľká výhoda. No a na záver je tam základňa. Základňa je najväčší benefit tohoto matraca, pretože základňa perfektne stabilizuje chrbticu vďaka ortosystému a preto sa človek ráno budí úplne nový a nebolavý. Igi, já mám rovnou otázku, co je to ten ortosystém? To som nehovoril. Ortosystém je vlastne špeciálne tvarovanie základne, kde pomáha dekompresii lumbálnej chrbtice. Čo to znamená? Vlastne za celý deň, keď tie platničky sú na seba ako keby natlačené vlastne tým, že stojíme, sedíme, tak predstavte si, že sa zavesíte na hrazdu a tá chrbtica sa krásne natiahne a uvoľní. Presne tento princíp využíva základňa s ortosystémom, kde veľmi jemným spôsobom vlastne počas noci dekompresuje celú chrbticu a vďaka tomu sa môže uvoľniť celé chrbtové svalstvo a človek naozaj spí krásne pohodlne a regeneruje. To zní moc dobře. Jak dlouho mi tato madrace vydrží? Všetky matrace Innova majú výšku 25 cm, čiže pomerne hodne prémiová výška. A tu platí také zlaté pravidlo. Čím väčšia výška, tým viac materiálu, tým lepšie tá pena regeneruje a to znamená, že má dlhšiu životnosť. A práve preto je záruka nadštandardných 8 rokov. Igi, a co když mi tato madrace nebude vyhovovat? No je to jednoduché. Innova Pro je dizajnovaná pre spáčov 60 až 100 kg. Ale na všetky matrace Innova máme 100 nocí na vyskúšanie. Znamená to, že v prípade, že nebudú vyhovovať, chcete ich vymeniť alebo dokonca vrátiť, my zariadíme odvoz, vracíme vám 100% platby naspäť a je to pre vás úplne bez rizika. A kde ji můžu pořídit, koupit? Prémiové matrace SK je tá správna adresa. Skutočné ortopedické matrace, ktoré vám zmenia život. Takže pokiaľ chcete naozaj zainvestovať do zdravého spánku, tak matrace Innova sú tá správna voľba. Skutočné ortopedické matrace, ktoré zmenia váš život. Sme prémiové matrace, jednotka pre zdravý spánok.